Túto reláciu vám priniesla aromaterapie Karel Hádek. www.karelhadek.eu Dobrý deň, milí priatelia, vítajte pri novom jarnom vydaní relácie Zdravo. Dnes budeme hovoriť o zdraví našich očí a o cukrovke. Svoje skúsenosti s týmito chorobami nám prezradia i známe osobnosti, ktoré prišli na tradičný deň zdravia v nemocnici v Malackách. V rubrike Fauna sa budeme rozprávať o tom, ako sa správne starať o teráriové zvieratá. Sledujete Zdravo. Zmerať si vnútroočný tlak, dozvedieť sa veľa o očných chorobách a ich prevencii, ale aj o diabetes mohli návštevníci nemocnice v Malackách počas veľkoočného týždňa. Povzbudiť ich k lepšej starostlivosti o svoje zdravie prišli i známe osobnosti. Nemocnica v Malackách tým, že prišla do tohto regiónu, sa snaží nielen pacientov liečiť, ale im aj ukazovať prevenciu. Už po štvrtý krát si nemocnica v Malackách pripomenula Svetový deň zdravia, tentoraz zaujímavou sériou podujatí. Sú to zdravotné stánky, kde si môžete dať zmerať vnútroočný tlak, vyšetriť sa na zistenie krátkozrakosti, ďalekozrakosti, diagnostiku ostrosti zraku, screening očného pozadia prostredníctvom špeciálneho prístroja s názvom Fundus kamera. Tento deň je u nás venovaný momentálne, nazvali sme ho veľkoočný deň alebo veľkoočný týždeň, kedy chceme vlastne pacientom sprostredkovať niektoré vyšetrenia, ktoré sa, alebo niektoré prevenciu, ktorú tu vlastne vieme urobiť priamo pre nich, ak si nájdu chvíľočku času. Čo práve tu vyšetrujete? Vyšetrujeme tú hladinu cukru v krvi, aby pacienti vedeli, či majú zvýšenú hladinu cukru v krvi, aby sa mohli hlásiť u diabetológa a ďalej riešiť toto ochorenie. Ak je zvýšený vnútroočný tlak, tak pacient má podozrenie na glaukom. A glaukom je vnútroočná choroba, spôsobuje slepotu oka. No, musím pochváliť samozrejme aj diabetológov, ktorí pravidelne posielajú pacientov na vyšetrenie očného pozadia. Preto ja doporučujem v rámci prevencie raz ročne, určite, ak, samozrejme, ak nie sú nejaké komplikácie, raz ročne prevencia. Ak sa vyskytnú nejaký nález alebo nejaké komplikácie, samozrejme častejšie. U diabetikov je najväčšia pravdepodobnosť, že dochádza k chybám zraku a dochádza k ochoreniu vlastne očí a je veľmi dôležité, aby si diabetici začali sledovať aj svoj vlastný zrak, aby potom neprišlo nejakým fatálnym poruchám, ktoré sa už nedajú odstrániť, ako je vlastne strata videnia. Tak Slovensko patrí medzi štáty v rámci Európskej únie s vyšším výskytom cukrovky. Je ten priemer okolo tých 3,5 až 5%, okolo 350 000 obyvateľov Slovenska, teda v súčasnej doby je liečených na cukrovku, čo je pomerne vysoké číslo a žiaľ, ten trend je stále stúpajúci. Na podujatie pozvala Malacká nemocnica aj Úniu nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Prezentujeme tu najmä teda našu činnosť, ktorou je sociálne poradenstvo a sociálna rehabilitácia a možno čo treba pod tým rozumieť, poradenstvo je to hlavne poradenstvo pri výbere optických pomôcok alebo sociálno-právne poradenstvo pri úprave prostredia pre nevidiacich a slabozrakých. A z tej sociálnej rehabilitácie je to priestorová orientácia, čiže učíme nevidiacich sa orientovať v priestore a komunikačné zručnosti, učíme ich pracovať s počítačom, hlasovým výstupom a tak ďalej. So svojimi zdravotnými skúsenosťami sa prišiel podeliť aj herec Maroš Kramár, ktorý absolvoval implantáciu umelých očných šošoviek a herečka a speváčka Zuzka Hásová, ktorá už 23 rokov žije s cukrovkou. 40 rokov som ja vôbec nepotreboval doktora. Teraz už nemám žlčník, už mám oči, mám implantované, teda šošovky, zubárovi chodím častejšie. Takže tieto akcie sú dobré na to, aby si človek uvedomil, že prevencia je veľmi dôležitá. A myslím si, že veľmi dôležitú rolu robila moja mama, ktorá veľmi pozitívne na mňa vplyvala, čiže keď sa niečo udialo, tak neurobila hystériu, ale urobila, že to je normálne, že sa to dá vyriešiť. A vlastne takýmto spôsobom mi ukázala, že tá cukrovka je niečo, čo je mojou súčasťou a že s tým nemám mať vlastne žiaden problém. A to mi myslím, že ostalo, takže keď rodičia majú dieťa, ktoré čerstvo sa zistilo, že má cukrovku,
žiaden stres, lebo to dieťa si to poniesie celým životom a bude to brať ako nejaký kríž, ktorý nosí na chrbte, čo nie je tak. Takže to je jediná choroba, ktorú dokážete ovplyvňovať. Myslím si, z tých všetkých nebezpečných chorôb, tak táto sa dá ovplyvňovať. A myslím si, že toto je taká najlepšia choroba, ako som mohla dostať, lebo ja ju môžem ovplyvniť a myslím, že ju ovplyvňujem dostatočne. V podstate som na Slovensku, možno v Európe unikát, že to robím z vytrvalostný šport s týmto ochorením. Limituje vás to nejako vo výkonoch? Samozrejme, vždy to limituje, je pár pretekov, ktoré som fakt že úplne nezvládol. To znamená, že som počas nich dostal hypoglykémiu a z toho sa už proste nerozbehnem, alebo sa rozbehnem na také umiestnenia, na ktoré nie som zvyknutý. Ale v podstate inak nie. Zatiaľ sa mi fakt všetky najdôležitejšie podujatia, ako jediné, čo sa mi nepodarilo, bolo splniť kritérium na olympijské hry, čo ma strašne mrzelo. Ale cukrovku by som tomu nedával až tak najavo momentálne. Chcel som tam byť prvý z Európy v vytrvalostnom športe na olympiáde. No, za 4 roky možno to vyjde. Ako vo vašej rodine myslíte na prevenciu? My chodíme pravidelne na tie kontroly, na ktoré treba. S deťmi chodíme, deti chodia takisto na všetky kontroly, ktoré sú predpísané. A myslím si, že dobrá nálada prispieva k zdraviu. Bol si u zubára už niekedy? Veľakrát. Nebojíš sa ho? Keby sme nechodili k zubárkam, tak potom by sme nemali zuby. Každá takáto akcia je užitočná, aby sa dalo vedieť ľuďom aj tým zdravým, že sú medzi nami tí, ktorí na tom nie sú až tak dobre. Pravidelná osveta v Malackej nemocnici je nepochybne dobrou inšpiráciou aj pre iné zdravotnícke zariadenia na Slovensku. V našej rubrike Fauna, ktorá radí chovateľom zvierat, sa dnes pozrieme na takýchto krásavcov a ich zdravie. Aj pre plazy a teráriové zvieratá má aromaterapia svoje recepty a prezradí nám ich odborníčka Michaela Švorcová. Dobrý deň, Miška. Dobrý deň, Moniko. Máme tu agamu, máme tu korytnačku, reprezentantov ríše plazov. Ja bych začala tým, jakým spôsobom sa o ne môžeme starať, jakým spôsobom im môžeme pomôcť v rámci tých terárií, v ktorých väčšinou vlastne sa vyskytují. Pretože málo kdo je mývá v domácnosti na volno, aby si pobíhali po bytě, ale väčšinou práve chováme v teráriích. A ta terária sú vlastne pro ta zvířátka nepřirozeným prostředím. Takže tady vzniká nepřirozená vlhkost a vznikají tady vlastne i možné výskyty bakterií, virů. Plísní. Ty plísně bývají u ještěrů třeba hodně častým problémem, protože se jim uchytnou v jejich pokožce, v jejich kůži. Víme, že vlastně oni nepijí vodu přímo, ale většinou ji nasávají vlastně přes kůži. A tady nám může pomoct zase ta naše říše silic. Takže většinou to doporučujeme zjistit, z jakého prostředí to zvíře přišlo, odkud ji bylo přivezeno a jaké silice se tam vyskytují nejvíc. To znamená, že zjistíme nejčastěji možný výskyt jakoby stromů, které tam jsou, siličnatých stromů. Nám se tady v tomhle případě nejvíc osvědčila silice borovice, cedr, jalovec, byť ten jalovec teda nepatří zrovna do těch subtropů nebo tropů, ale díky těm svým dezinfekčním účinkům prostě se osvědčuje. Dnes naozaj veľa ľudí chová tieto exotické zvieratá. Měli by zjistit, odkud vlastně to zvíře přichází a podle toho vlastně volit ty podmínky. A naší povinností teda je vytvořit jim to prostředí zase teda doma, když ho už chceme to zvířátko v tom zajetí vlastně chovat. Tady je jedna věc, že vlastně musíme dezinfikovat terárium, měli bychom ho pravidelně čistit to terárium a k tomu bychom měli používat prostředky, které se slučují zase s tím prostředím toho zvířete a ne tam používat vlastně naše klasické dezinfekční prostředky, jako patří třeba chlorové, na bázi chloru vlastně. Jedná se o třeba osavo nebo prostě další chloramin, které většinou používají ti neskušení chovatelé. A čím se dá dezinfikovat na místo těchto přípravků? My vlastně v rámci tohohle z toho programu máme pro dezinfekci Aroma Sanitol, vlastně přípravek na ošetřování, který je vytvořený z silice pomerančové a ze silice tymiánové. Takže pomeranč dezinfikuje, tymián dezinfikuje i příjemně voní. Další věcí, ale kterou si můžete pomoct, je, když nechcete měnit tu podestýlku a vyloženě vymývat, tak můžete použít sprej, který
zas obsahuje silice, obsahuje tymián, obsahuje rozmarín a ten vlastně dezinfikuje to prostředí i příjemně voní, podporuje vlastně i ty zvířátka. A další věcí, kterou můžeme používat, to je právě ta zmíněná borovicová silice, kterou můžete kapat na kořeny nebo na větve, které máte v teráriu, a tím si vytváříte i to příjemné vlastně vonavé prostředí pro to zvíře, a nebo když otevřete to terárium, tak nevnímáte přímo takový ten zatuchlý pach, ale vlastně vnímáte takovou tu jemnou svěží vůni po té silici. Takže vytvoriť zvieratkám správne a zdravé pre nich zdravé prostredie. No a potom je tu samotná tá ich pokožka alebo pancier, ich teličko, ktoré si v týchto umelých podmienkach tiež vyžaduje zvláštnu starostlivosť. Určitě je tomu tak, nehledě k tomu, že jsou různí paraziti, kteří žijí právě v kůži těchhle z těch krásných zvířátek. A tady se nám osvědčilo utvořit jim koupel jednou za čas, prostě podle potřeby, jak často se chce to zvířátko třeba koupat. Takže většinou jsme doporučovali, když to zvířátko si přinesete domů, nevíte, jestli má nějaké ty parazity nebo nemá parazity, tak vytvořit do kýble, dát trochu hydrofilního oleje, do toho hydrofilního oleje, než ho tam dáte, tak můžete použít třeba jenom obyčejnou levandulovou silici nebo můžete použít čalgejovou silici a vlastně to zvířátko tam namočíte. Stal se mi případ, kdy mi jeden známý volal, že vlastně jejich agama právě je, že z ní skáčou takový nějaký černý různý brouci, že to vypadá jako klíště. Co s tím mají dělat? Říkám, co máte vlastně jako po ruce? Hydrofilní neutrální olej, do toho jsme přidali levandulovou silici, protože jinou zrovna neměli, a ponořili vlastně ještě rád do belíku 10-litrovýho, nebo on si tam plaval prostě krásně sám, ale vytvořili mu vlastně jakoby koupel. Během několika minut vlastně ty paraziti začaly opouštět tu kůži toho zvířátka a začaly plavat na té hladině vody. A tohle to stačilo k tomu, aby vlastně to zvířátko se zbavilo parazitů. Táto agama mala tiež tento istý problém. Vtedy sme však nepoznali iné prípravky, respektíve sme hľadali pomoc u veterinára. Odporúčil nám prípravok, ktorý sme teda zakúpili, aplikovali. Agama bola potom doslova otrávená. Týždeň ležala, neprijímala potravu a tvárila sa ako po požití nejakého jedu. Nemáme s tímhle s tím vôbec žiadny problém. U těchhle z těch zvířátek je to bez problému. Tá levandulová silice spôsobila teda to, že vlastně ta agama potom chvíli spala. Levandulová silice uspává, uklidňuje. Akým spôsobom sa dá ošetrovať pancier korytnačí? Tady môžeme používať rôzne olejíčky, pretože ten pancier hodne často praská, znovu sa tam rozšiřují takový ty nepříjemný bakterie, môže docházet k zánětům. Takže môžeme používať jojobový olej, anebo tady môžeme používať zase rôzne směsi, ktoré vyrábíme, takže tady môžeme použít i třeba krémy, balzámy, kde je základem lanolín. Já bych se zmínila i o té koupeli, u té želvy, takže v podstatě můžeme udělat to samé i s želvama, když si je přineseme domů, protože u želv se objevuje dost často salmonela. A želvy kupujeme převážně malým dětem a nechceme, aby vlastně ta želva byla nosič těchto z těch věcí pro naše děti. Takže to samé děláme vlastně se želvou, když ji přineseme domů, hydrofilní olej, neutrální, a přidáváme zde šalvějový eterický olej. Samozřejmě, že s těmi koncentracemi to znovu nepřeháníme, ale dokážeme vlastně díky tomuhle tomu všemu ošetřit tu želvu natolik, že ta salmonela nemá šanci dál se nějakým způsobem jakoby množit. Chráníme tak zase nejenom teda naše zvířátka, ale i naše děti. Milí diváci, ak nepatríte medzi našich dnešných výhercov darčekových poukazov aromaterapie Karel Hadek v hodnote 35 eur, môžete medzi nich patriť na budúce, ak nám na uvedenú adresu napíšete svoj jarný recept na zdravie. Teším sa na vaše odpovede i na vás a dovidenia opäť pri relácii Zdravo. Túto reláciu vám priniesla aromaterapie Karel Hádek. www.karelhadek.eu